príspevok pri narodení dieťaťa je dobrým zvykom mestských častí. Jeho výška však nie je jednotná. V Novom meste si mladé rodiny prilepšia o 200 eur. Tie si rodičia prevzali na slávnostnom vítaní novorodencov. Samospráva ho organizuje približne raz za štvrť roka. Je to pekné, lebo v podstate si spoznáme aj susedov, pravdu povediac, lebo však sme tu kúsok všetci v Novom meste, takže ja som za, aj sme sa tu porozprávali s pár mamičkami, je to veľmi milé. Občas pomáham, keď je treba, a je to veľká radosť. To už máme tretie vnúčatko, takže veľká radosť. Je to veselé chvíľami, keďže máme dvoch. A ten jeden teda ako je dobrý, ale treba ho chrániť v podstate tohto menšieho pred láskou toho väčšieho, lebo keď mu dáva dudlík, tak niekedy by mu ho zarazil až do krku od samej lásky, ale samozrejme ako v dobrom. Musím povedať, že ženy sú ku mne milé, dajú mi spať. Pre mňa sa toho až toľko nezmenilo, ale človek sa tak viac teší domov, takže to je asi tak... Ako sa volá dcérka? Marka. A tu sa vám dnes ako páčilo? Čo hovoríte na takéto podujatia, kde sa stretnú novomešťania? Podľa mňa je to fajn, že sa takto oficiálne privítajú bábätka a je to pekná akcia, takže je to milé. Je to úplne nádherné teraz všetko zrazu, je to iné a tá starostlivosť a zodpovednosť za to, že dýchate za niekoho iného ešte, je to úplne úžasné, krásne celé. Je to trošku taká životná zmena, začiatky také ťažšie, ale myslím, že všetko sa dá zvládnuť. Tak, spokojní sme, šťastní. Najpoužívanejšími menami v Novom meste za posledné obdobie sú chlapcov Tomáš, Adam a Martin a pri dievčenských menách sú v prvej trojke Hana, Natália a Tereza. Malých novomešťanov prišiel privítať starosta mestskej časti aj poslanci miestneho zastupiteľstva. Nech sa im darí, aby sme ich zase takto mohli privítať, keď pôjdu do našich škôlok alebo základných škôl. Ako ste sa tu vy dnes cítili? Je to príjemný štart do pracovného dňa? Je to najpríjemnejšia časť nielen dňa, ale presvetlí to celý týždeň. Ja by som im zažal hlavne zdravie, lebo to je to najdôležitejšie. Rodičom veľa trpezlivosti pri výchove detičiek. No a aby dobre vychádzali z novomestskou samosprávou, myslím si, že im máme čo ponúknuť. Ja som sa dneska tejto krásnej udalosti zúčastnil prvýkrát. Bol to naozaj super zážitok. Som rád, že mestská časť môže takýmto spôsobom podporiť mladé rodiny. Tie detičky vám dodajú takú radosť, taký optimizmus. Každý zaspomína na krásne obdobie. Ja už mám samozrejme 3 deti, takže sa vrátim, že vždycky ku každému tak myšlienkovo, že čo sme prežívali, zažívali. Koľkokrát si poviem, že asi to bolo jedno z najťažších období, vždycky už tie detičky, ak vyrastú, už je to väčší taký partner, hej, takže je to určite jedno z najkrajších podujatí, ktoré vlastne mestská časť organizuje. Ja si myslím, že každá pomoc, ktorá ide z mestskej časti a akéhokoľvek druhu, je, myslím si, že prínos pre obyvateľov. Ako ste sa tu dnes cítili? Veľmi fajn, dokonca som veľmi prekvapený, aká účasť tu je, koľko detí sa rodí v našej mestskej časti, čiže veľmi fajn. Vo februári mestská časť privítala 48 chlapcov a 37 dievčat. Silvia Šeptáková, Televízia Bratislava.